dnešnom dieli uvidíte, ako nadupané Daveu láme rekordy na Slovakia Ringu, či aký bol dôraz na kvalitu vypracovania u tohto auta, alebo prečo ho jeho majiteľ Ben tak veľmi miluje. Toto a ešte oveľa viac v dnešnom videu s posledným vyrobeným autom značky Daveu. Automobilová značka Daveu je dnes už minulosťou, ale to vôbec neznamená, že sa s týmito autami už na našich cestách nestretávame. No a pomerne často len ľudia o tom netušia, nakoľko tieto automobily majú na sebe mnohokrát iné logá, alebo nápisy, alebo značky. Presne ako dnešný pacient Daveu Lacetti, alebo teda Daveu Nubira, alebo Chevrolet Lacetti. No sami vidíte, že toto auto je auto mnohých tvári, pretože sa vyrábalo v toľkatých modifikáciách a s toľkatými značkami a názvami, až ma z toho bolí hlava. Dnes si teda do detailov predstavíme tohto modrého krásavca, ukážem vám aj jeho majiteľa, ktorého mimochodom poznáte, pretože na Volant TV bol už niekoľkokrát, a hlavne sa dozvieme, prečo si vôbec niekto takéto auto kúpi. No a potom namontujeme na palubu tejto strely telemetriu, aby sme zistili odpoveď na otázku, ktorá trápi ľudstvo už celé 10 ročia. Ako rýchlo dokáže táto Nubira alebo Lacetti vystreliť z 0 na 100 km v hodine a potom spomaliť aj zo stovky na nulu. Schválne si tipnite nejaké číslo, že či sa trafíte do toho, čo nameriame o chvíľku. No a potom sa poďme previesť, aby sme zistili, ako vlastne toto jedno z posledných automobilov značky Daveu jazdí. Je to taký pomníček tejto automobilky. Zvedaví? Tak sa dajte na palubu. No ja už vítam Bena, ahoj. Čaute. Čau. Naposledy som ťa za akým autom videl tuto u nás? Fúha, už sa ani nepamätám. Dacia Logan. Áno. Čo je mimochodom asi plus minus rovnako veľké auto, cielené na rovnakú cieľovú skupinu, teda bol to low cost, ale odolný technicky. No a dnes tu máme teda čo? Vieš čo, ani sám neviem. Netuším. V technickom preukaze je General Motors a to je celé. Ale keď sa pozrieme po tom aute, tak napríklad na volante je znak Daveu. Pôvodne je tu aj vidno, že niekto tu už dával taký ten imidžovejší Chevrolet. Áno, hambil sa za ten znak Daveu, tak sa tam nalepil Chevrolet. Ale my vieme, že tá predná maska je práve Daveu, takže nás neoklamú. Ale hovoril si mi zaujímavú vec, že od človeka, od ktorého kupuješ náhradné diely, tak ti hovoril, že v tej dobe toto je nejaká 9.5-ka? 2005. No a v tej dobe, že čo bolo možné? Si mohol vybrať, že či tam chceš mať znak Chevrolet alebo Daveu. A veľa ľudí si vybralo znak Daveu, lebo Chevrolet sa kradol znaky. Ale na diskoch máš zase Chevrolet. Áno. Okay, takže to je naozaj taký mišung. No a my si teraz ideme teda vyskúšať ten šprint, pretože v ruke už držím telemetriu. Ja dúfam, že táto rovinka na Slovakia Ringu, kde sa momentálne nachádzame, centrum bezpečnej jazdy, ti bude stačiť. No, bojím sa, že nie, ale necháme sa prečo. Keď nie, zmeráme z 0 na 60, to je jedno. Ideš teraz do auta, vyskúšaš si to, no a potom sa ideme povoziť, lebo začína nám fúkať vietor a bojím sa, že mi trošku rozcuchá účes, takže radšej sadneme do auta. Takže sledujte ten šprint. Tak Ben má prvý pokus, ja pevne dúfam, že táto rovinka mu bude stačiť na to, aby to žihadlo rozprúdil na tých 100 km v hodine, lebo keď nie, tak budeme musieť ísť asi na hlavnú rovinku Slovakia Ringu. Takže sledujte, že či sa mu to podarí. 3, 2, 1... ...40, 55, 60, 70. Musím brzdiť. 83. Toto auto není také rýchle. No čo, koľko si dal? 85. Ajajaj. Musíme ísť na okruh. No dobre, historický okamžik pre toto auto. Ideme na Slovakia Ring, na dospelý okruh. Let me see you bounce, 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 bounce. We gon' push this thing to the max. Let me see you jump, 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 jump. Cause ain't nobody holding us back. Let me see you bounce. No, tak som zvedavý, či to rozguláme na 100. 3, 2, 1. 40,
50, 60, 70, 80, 90, 100. Dobre, z 0 na 100 za 16,3 sekundy. Videli ste to sami. Daewoo, Chevrolet, alebo akokoľvek Suzuki, nazveme, Suzuki. Juvik, to... akokoľvek to nazveme, to nakoniec dal na cieľovej rovinke Slovakia Ringu, ako by aj nie, keďže má takmer pol kilometra, takže ty si ako spokojný s výkonom. Vieš čo, do mesta dobre. Do mesta dobre. A na preteky, no. No my samozrejme zaradíme tento čas tohto krásneho auta aj do tej celkovej tabulky, ktorú postupne budeme doplňať na Volant TV. A nie je to náhoda, že sme zobrali toto auto na trať, na okruh, pretože ono sa už vo svojej dobe takto preslávilo. Ono už totižto na takom okruhu jazdilo, jednak ako VTCC, čo je veľmi zaujímavé, teda šampionát, svetový šampionát cestných vozov, ale najmä ste ho mohli poznať zo svetoznámej show Top Gear. No, a teraz mi povedz, že kúpil si si toto auto, lebo Top Gear? Áno. Čiže keď si videl Top Gear, tak si povedal, že musíš to jedného dňa mať a ty si to naozaj kúpil? Top Gear je taká show, kde dávajú a testujú také autá, ktoré si vlastne my, normálni ľudia, nemôžu moc dovoliť. A keď som tam uvidel také auto za rozumnú cenu, oni to tak aj volali, auto za rozumnú cenu. Reasonable priced car. Áno, star in a reasonable priced car. To tak. Čiže vozili sa v tom Celebrity a vy to už určite poznáte, to vám nemusíme opakovať. Nakoniec to auto skončilo neslávne. Rozpúčili ho komínom. Hej, explodoval komín a to auto tam rozpúčili. Na palacinku úplne. Toto konkrétne máme s motorom 1.4 benzín, keď som to dobre pozrel. Áno, áno. Zaujímavosťou pri tomto aute je, že sa vyrábalo od roku 2002 a údajne sa vyrába dodnes. No. Píše sa rok 2023 a má sa vyrábať a predávať v Uzbekistane. A keď som na začiatku spomínal, že to malo veľa mien, dokonca Buick v Číne, no, v Austrálii Holden, tak vedzte, že ono sa aj vyrábalo v x krajinách. Len tak námatkou, čo si spomeniem, tak Korea Južná, tam to skončilo najskôr. Potom to bola Južná Amerika, niekoľko krajín, potom to bola Čína, Vietnam, Indonézia. Úplne, že celosvetové auto, celosvetový fenomén. Ono aj patrilo k tým lacnejším autám na slovenskom trhu aj v Európe. Ja som sa niekde dočítal, že v tej dobe bola cena niekde okolo 360 tisíc korún, 350, čo je na dnešnej ceny zhruba 12-13 tisíc eur. 12-13 tisíc, áno, akože celkom dobrá cena za takéto dosť veľké auto. Presne tak, je to dosť veľké, to si dobre povedal, lebo má na dĺžku 4,5 metra. Ja sa za seba normálne že posadím. Potom tu máme aj dosť dobrú výbavu, ale najviac ma dostala taká, že fejková klíma. Ono totiž to, ja tu mám také tlačítko. Áno, aj svieti. Aj svieti. Ale nič sa nedeje. Ale nič sa nedeje, pretože ty tam ani žiaden kompresor, ani chladič, ani vedenie nemáš. No ja som sa potešil, že auto s klímou, potom som ten gombík potlačil. Najprv som si myslel, že je vypustená. Zobral som to do servisu, oni, že tam nič není. Ani chladič, nič. Absolútne nič. Takže to isté sme videli, myslím, že aj pri Daewoo Tico, čiže oni si robili takú predprípravu a oveľa viacej sa asi oplatilo tam dať to fejkové tlačítko, ktoré... Aspoň si sa mohol hrať, že aha, kúkaj, mám klimatizáciu. Hej. Tak akože keď si tu mal nejaké baby, tak pozriem, zapnem ti klimu, no. Čiže nefunguje, ale je tu ale jedna taká výbava, ktorú som nevidel vôbec v tejto cenovej relácii, to je, že máš elektrický otvárateľný kufor. On síce nevybehne úplne hore, ale pootvorí sa. A to isté vieš aj skúča urobiť. Áno. Takže naozaj v tej dobe Daewoo prinášalo zaujímavé auta so zaujímavou výbavou a toto sme už hovorili aj pri Daewoo Espero. Ak ste nevideli to video, tak si určite pozrite, pretože opäť vo svojej dobe to bolo jedno z najlacnejších aut, ale pritom tá výbava, tá motorizácia, ten komfort vôbec nebol zlý. Takže Daewoo malo ten správny pomer ceny výkonu a tej hodnoty, ktorú to prinášalo, ale skončila automobilka slávne, neslávne, takže nakoniec to prebral General Motors. No, aj v Európe sa nakoniec toto auto prvý rok predávalo ako Daewoo Nubira, ďalší rok už tam prišiel ten rebranding na Chevrolet, ale bolo to najprv, že Chevrolet Nubira, potom Lacetti alebo Lacetti, vôbec netuším, ako sa to číta. Jeden to volal Lacetti, druhý Lacetti a ja som to vždy volal Lacetti, lebo aj v Top Geare to bol Lacetti. Tak to budeme volať Lacetti. Čiže taký myšunk tu bol a toto auto je toho dôkazom. Ale v konečnom dôsledku je jedno podstatné. Je to asi posledné Daewoo, čistokrvné, ktoré vzniklo ešte pod touto značkou. Možno ešte sa nejaké vyrábalo, ale toto bolo určite jedno z posledných. A
potom už viac menej tá značka definitívne zanikla, čo sa týka automobilov. Presne tak. Vy sa vás ešte môžeš kúpiť, keď chceš. Áno, no nie, že by som potom tužil, ale áno, ak ste veľký fanúšik tejto značky, tak môžete. Predchodca tohto auta bolo Daewoo Nubira, alebo Daewoo Nubira po správnosti. Bol to sedan podobnej veľkosti, ale toto je také hranaté, také akože na tú dobu veľmi moderné, ale tá prvá Nubira bola taká gulatá, úzke svetielka vpredu a predchodcom Nubiry, tak to už bolo spomínané Espero. Všetky tri autá boli veľmi populárne na našich cestách. Lebo boli cenovo dostupné. Presne tak, neviem, koľko sa ich vyrobilo, koľko sa ich predalo, ale no a to je ďalšia vec, ale vo svojej dobe tie autá si mohol stretnúť na každom kroku. Áno. Všimol som si ešte jednu vec, že keď sa pozrieš na to auto z boku, tak má totálne ošupané kľúčky. Až to vyzerá tak, že niekto sa snažil také domáce lakovaný kľúček, ale ty si mi hovoril, že to nie je úplne tak. Nie, to je na každej Nubire lačety. Čiže nekvalitné striekanie od výroby. Áno, od výroby, presne tak. Toto auto má svoj príbeh u teba, pretože to nie je prvýkrát, čo vlastníš toto isté auto. Nie, ja som žil v Anglicku pár rokov a v roku 2015 som sa vrátil. A moje prvé auto toto bolo strieborné Daewoo Nubira. No a počasie si sa dostal k tomuto? Áno. A ja som aj tak originálne chcel túto farbu, lebo Top Gear. Toto auto som kúpil 5 rokov dozadu a predal som ho môjmu kolegovi. On na tom jazdil 4 roky, jeho priateľka, ale on si kúpil novú Octaviu a tohto auto sa potreboval zbaviť. Ja som to musel mať. Nechcel som, aby toto auto išlo buď do šrotu, alebo do nesprávnych rúk. A keď hovoríš, že sa ti tak strašne páčilo, tak jeden z dôvodov je asi to, že dizajn robil Pininfarina. Áno, to som aj zabudol. Naozaj to auto vyzerá podľa mňa stále dobre. Mm-hmm. Už trojdverovú verziu robilo iné dizajnové štúdio, ale toto je Pininfarina. Vo videu s Esperom sme to spomínali, že Daewoo automobilka veľmi často kupovala už aj hotové dizajny a koncepty od talianských dizajnových štúdií a toto pravdepodobne nebola výnimka. V 2004 prišiel facelift a zároveň aj kombi verzia. No a v 2008 prišla druhá generácia, ktorá už ale vyzerala o mnoho modernejšie a to už bolo naozaj pod takým dohľadom toho Chevroletu. Jednoducho to vyzeralo presne tak, ako jeho modely, povedzme, na severoamerickom trhu. Ono sa vyrábal ešte aj hatchback. Aj hatchback sa vyrábal? Áno. Ale ten sa mi práve veľmi nepáčil. Ale tento sedán, akože fakt môžem. Ľúbilo sa mi to aj ako pretekárske auto, takisto aj druhá generácia. No a tá motorová paleta, ktorú ste tu mohli mať, tak od tej základnej 1.4, ktorú tu máme. 1.6. Potom samozrejme 2 liter tu bol. To boli benzíny a dízle, tu bol 2 liter dízlový motor. A mohli ste tu mať teda 5-stupňový manuál alebo automat. A. Nepamätám si, že by som toto auto niekde videl za automatom. Ja som raz videl. Videl si, hej? Áno, ale iba jedno. Iba jedno, OK. A keď spomíname už tu 1.4, tak má 70 kW. Čo sa akože zdá, že ale na druhú stranu toto auto bolo veľmi ľahké. Malo pod 1200 kg. Není také pomalé, není rýchle. Nepoviem toto auto rýchle, ale není zase také pomalé. Namerali sme, vieme presne koľko je, takže máme presnú predstavu, aké rýchle je. No a aké máš ty ďalšie plány s týmto autom? Jazdiť s ním. Čiže nechávaš si to, lebo Logan ťa opustil, ktorého sme teda trápili a... Áno, tam nebolo servo, tam strašne mi vadilo, že nebolo servo. Chcel som povedať, že tam nebola klimatizácia, ale toto tiež nemá klimatizáciu. Aspoň sa tak tvári. Áno, aspoň tam mám ten gombík. A si s ním spokojnejšie ako s tou Daciou napríklad? Áno, je oveľa pohodlnejšie. Tá Dacia bola strašne tvrdé sedadlá, to malo... A je to tichšie napríklad toto? Áno, to sa nedá vôbec porovnať. Ako... Toto auto má 202 tisíc kilometrov a prvé, čo som všimol, že ono už vyzerá dosť vypoužívane. Áno. Že aj tá sedačka, tá je na boku úplne rozpadnutá. Ďalšia vec, tá rýchlostná páka, tá je jak v žele, keby bola zapichnutá. Áno, aj strašne ľahká taká, ja neviem. Počkaj, či tam mám niečo za... Teraz mám trojku? Mám, dobre. No a ďalšia vec, keď tu už sedím za tým volantom, tak nemohol som si nevšimnúť tú zmes plastov divokú. Akože tu máš jeden typ plastu, druhý, tretí, štvrtý. A tu máš asi aj piaty možno. No. A samozrejme aj toto plyšové čalúnenie, tie sedačky. To je teda koberec, to neviem. Akože skôr tou výbavou mi to pripomína také 90. roky. Áno. Ale tá 1.4, akože tak je to taká akože zdochliak, ale zase na druhú stranu, ľudia, ktorí si to kupovali a neočakávali nejakú vyššiu dynamiku, a hlavne keď ty hovoríš, že to má malú spotrebu, aj si to meral, že koľko to žerie? Nejakých 5-6 litrov. O, tak to je dosť dobré. O, ďalší prvok výbavy som si všimol. Elektrické okná, elektrické späťaky, ktoré sú navyše vyhrievané, elektrické otváranie kufra, vzadu samozrejme manuálne švihadlá, to muselo byť, a fejková klíma tiež vo výbave v cene. Ale akože tie vyššie výbavy mali aj vzadu elektrické okná. OK. No a ako je to zo servisovaním? Lebo automobilka je mŕtva,
A ty si aj nedávno servisoval toto auto, takže ako si sa dostal k dielom, alebo teda dalo sa vôbec dostať? Áno, diely ešte celkom dosť, akože aj na internete, ale mám jedného známeho vo Vrbovom, on predáva originálne diely na Daveo. Je ich tam celkom dosť ešte, tak keby niekto potreboval, na internete sa dá nájsť ten pán. A má aj také, že napríklad tie Prahy, čo si hovoril? Že áno, aj knihu? Prahy tam, áno, aj Prahy sú tam, kapoty. A takisto aj na internete sú strašne dostupné tie diely. No a cenovo menil si tu čo teraz napríklad? Menil som tu ramená. Ramená a stabilizátory. OK, a cenovo to ako vychádza pri takom? Cenovo aj s robotou okolo tých 190 až 200 eur. To je predná náprava, hej? Áno. Nemal si problém s tým, že nevidel si niečo doma? Nie. Ty si to už kúpil druhýkrát, takže zbytočne sa ťa pýtať, že kúpil by si to ešte raz, keby to bolo nové. Predpokladám, že áno. Áno. Tak ja ti prajem ešte veľa šťastných kilometrov s týmto modrým krásavcom. Už sme ho tak nazvali dneska asi 50 krát, ale keď tebe sa tak páči, tak prečo by sme ho tak nevolali? No a pre vás ostatných, vďaka za pozretie tohto videa a opäť akékoľvek otázky smerujte dolu do diskusie po toto video na YouTube. Dám zo pár fotiek aj na Instagram Volant TV, pozrite si to, pretože sme tam mali dovolené natáčať a fotiť. Takže niektoré tie fotky sú lepšie, než malo Daveo originál v katalógu. To si dovolím inak, tvrdiť. Áno, inak fakt to tak dobre vyzerali. Takže my sa vidíme pri ďalšom takomto aute a kľudne mi dajte tip, aké by sme mali natočiť ideálne takúto nejakú slovenskú legendu. Čaute. Čaute.